My máme všetci na hlavách niečo a ty? Ja mám v hlave. No. Nie je to podľa. Tak hádame, čo by Ľubka chcela byť. Ty si si všimol, ako sa traja tešili a Zdenka ako ťa vítala tým pohľadom. A mne ti bolo hneď podozrivé, čo posledné dni sa ma pýta na inkognito. Ale fúr, už máte termíny na inkognito? Je tu ten host sám? Nie. Takže je tu niekoľko hostí? Je tu niekoľko. Tak a sú to takí, ktorí aj spievajú? Nenechajte si ujsť špeciálne vianočné inkognito. Na štedrý večer o 17.35 na Wow.